Capecio Nova, základný model jazzoviek vyrábaných v detských aj v dospeláckých veľkostiach. Ide o veľmi pohodlné jazzovky, takzvané nasúvacie alebo z angličtiny slip-on s delenou podrážkou. Predná a zadná časť podrážky je oddelená pružnou neoprenovou vrstvou, takže sa krásne prispôsobí prepnutiu priehlavku a navyše je tam aj vôľa, keď vám porastie noha, tak, aby tie jazzovky rástli aspoň jedno číslo s vami. Čo k tomuto modelu ešte povedať? Je to model, ktorý má gumovú podrážku, to znamená, je trošku odolnejší proti modelom so semišovou podrážkou, preto tiež často si berú mažoretky tento model. Vyrábajú sa v dvoch farebných prevedeniach, jednak v čiernom a jednak v karamelovej farbe. Táto karamelová farba zodpovedá tým lepším výrobcom, ako je Bloch, ako je Sodanca, ako je samozrejme Capecio. Na rozdiel od tých lacnejších výrobcov, ktorí majú tú farbu viac akoby tak do oranžova, topánky sú šité ako ľavá a pravá, dokonca aby ste sa nepomýlili aj vo vnútri. Máte potom označenie ľavej a pravej topánky. A keď už som pri vnútri týchto jazzoviek, tak jednak samozrejme poteší logo, označenie ľavej, pravej topánky, ale zároveň, keď sa pozrieme, tak tie jazzovky vo vnútri majú všité plátno. Je to super, pretože toto plátno vám odvádza vlhkosť stopánky, takže keď sa vám spotí noha, je to oveľa príjemnejšie na nosenie. Gumička, ktorá spája vlastne prednú a zadnú časť topánky, je šitá tzv. Elastickým stehom. To znamená, keď naťahujete žiadne praskanie, zase tak spoznáte lacné jazzovky, vezmete to, zatiahnete, prask, prask, prask a švy sú preč. Hoci ide o základný essential model, tak prevedenie je veľmi precízne. Ako nalepenie prednej časti gumovej podrážky, tak samotný podpätok. Áno, nikde nevidíte také tie nepresnosti, ktoré sa vyskytujú u lacnejších výrobcov. Topánky veľmi pekne sedia aj zároveň na päte. A ešte jednu vec, ktorú by som chcel zdôrazniť, nemajú tu jazyk. Niektoré jazzovky majú taký presah jazyk, ktorý potom trošku bráni pri pohybe. Takže tieto jazzovky, hoci sú zo základnej série, podľa mňa splňajú všetko na to, aby ste boli s nimi spokojní. Takže vrelo odporúčame, nájdete ich na našom webe ako Capecio Nova.